Hnutie nikdy sme s mafiou nekolaborovali, nikdy sme s mafiou nepovalovali vládu a nikdy sme s mafiou, alebo nikdy s mafiou rokovať nebudeme. My voči mafii bojujeme. Naozaj nás mrzí, že tohto rokovania sa nezúčastnil zástupca hlavného páchateľa, a to je strana SAS. A veľmi nás mrzí, že tam je pán Majerský za KDH, ktoré by takto nemalo legitimizovať súčasnú mafiánsku vládu. Je úplne prirodzené, že tam sedí Šimečka, mala by tam byť Saska, lebo oni spoločne povalili Hegerovú vládu. To znamená, nachystali nám konsolidáciu, ktorú dnes tu máme. Takže keď oni dnes sa tvária, že si idú umývať ruky ako Piláti, že oni s tým nič nemajú, prečo hlasovali s tým istým prštekom za povalenie Hegerovej vlády? Vlády, alebo teda aj teda Heger bol vtedy náš premiér, ale vlády, ktorá sa snažila presadiť maximum pre rodiny, ktorá robila presný opak toho, čo dnes robí táto mafia. Možno k našim tričkám, tak ako nás tu vidíte, my zostaneme až do konca schôdze v tomto parlamente. Lebo týchto 5 slov nádherne vystihuje celú konsolidáciu, ako ju ľudia vnímajú. Je maximálne svinstvo, je cynické svinstvo od sociálnych netvorov, ktorí nám vládnu, že tým istým prstom si v tej istej miestnosti na rokovaní vlády vo februári odhlasujú sami sebe platy o 5 a viac tisíc v čistom vyššie. A po pár mesiacoch na tom istom rokovaní, na tej istej sedačke, v tej istej miestnosti ľuďom odhlasujú, že im zoberú v priemere po 500 eur na osobu. Lebo 2,7 miliardy konsolidácie, deleno 5,4 milióna ľudí, koľko nás tu žije, je presne 500 eur na osobu.